Bolo to v roku 1993, keď som sa stal majstrom Slovenska v mladšom doraste a môj otecko vtedy už pracoval a aj trénoval v Rakúsku. Má 42 rokov a ja som si myslel, že som minimálne majster zemegule a som bol úplne uletený. A doma sme boli v nedeľu do obeda a som rozprával otcovi, že ja som tá nová krv a nová generácia, aký som ja dobrý a čisto uletený puberťák. Otecko mi povedal, že už toľko nerozprávaj, lebo ťa zoberiem do telocvične a vybavíme si to tam, ukážem ti, kto je ten najlepší. Ja som hovoril, že ty čo chceš, ty už s tými koňakmi a s tými cigaretami. Tak sa nahneval, ľahko povedal, nahneval sa. Povedal, dobre, povalíme sa a ideme. Moja maminka sa bála, lebo otecko mal tvrdú ranu, tak povedal, že keď nám ublíži, tak sa ona rozvedie. My sme sa zasmiali a povedal, no poďme, ideme do tej telocvične. Môj brat ten tak sedel, povedal, ty neseď, pôjdeš aj ty. Tak zobral nás do telocvične, natiahli sme si rukavice a začalo to vo veľkej telocvični, kde ma naháňal a samozrejme ja na tých nohách som utekal do jednej strany, do druhej strany a len som pinkal s tou prednou rukou. A už ho to neprestalo baviť, ak ma naháňal, hovorí, že pôjdeme do boxerského ringu a pokračujeme v boxerskom ringu. Ja som povedal, nemám ani tam problém a som nevedel, že uzavre uhol a dostane sa ku mne a tak aj bolo. A vždy, keď sa ku mne dostal, tak som sa hodil na zem, aby ma nevedel udreť. A my sme sa dohodli, že zadnou rukou, ktorý bol knockoutujúci úder, nemôže udierať na hlavu, len po spodku, ale zahral, stiahol mi dole ruky a dostal som od neho ten jeho predný hák a pamätám sa na to, že už som mal švihadlo v ruke a bol som vedľa ringu a on s mojím bratom boxoval. Jeho tiež nejakou formou vybavil a mal dolámané narazené rebra. Išli sme domov, ja celý šťastný, ktorý som nemal ani škrabanec, otecko bol celý oškretý odo mňa, môj brat mal dolámané rebra a vkročili sme donútra. Som hneď namyslený, som rozprával, už ti berem tých dvoch zranených a veľké reči, moja maminka sa o nás bála. A som hovoril, už ti ich berem, lebo ja som ten najväčší víťaz. Opak bol úplne inde, ukázal nám, že nemôžeme byť namyslení, nemôžeme mať veľké reči, treba konať v tom boxerskom ringu a na svoj vek a so svojimi skúsenostiami nám ukázali, kto je pánom v ringu, kto je ten najsilnejší doma.